Slovenskej republiky na roky 2007 až 2013, OS 2 Zlepšenie životného prostredia a krajiny, opatrenie platby za životné podmienky zvierat. Cieľom sprievodcu je jednoduchou a prehľadnou formou predstaviť opatrenie platby za životné podmienky zvierat Programu rozvoja vidieka Slovenskej republiky 2007 až 2013 a všetky jeho časti spolu s podmienkami nevyhnutnými pre realizáciu jednotlivých podopatrení. Je určená predovšetkým pre žiadateľov o podporu v rámci uvedeného opatrenia, čiže chovateľov hydiny, hovädzieho dobytka, ošípaných a oviec, ale aj pre všetkých záujemcov o podporu ekologizácie poľnohospodárstva z Európskeho poľnohospodárskeho fondu pre rozvoj vidieka. Platby za životné podmienky zvierat. Opatrenie je určené na podporu zlepšovania životných podmienok v súčasnosti intenzívne chovaných druhov hospodárskych zvierat. Hydiny, výkrm kurčiat, hovädzieho dobytka, dojnice staršie ako 24 mesiacov, voľný chov, býky a voly vo veku 6 až 24 mesiacov, maštaľný chov, dojčiace kravy, dojnice výlučne dojčiace teľatá do 3 mesiacov, ošípaných, prasnice základného stáda, oviec, bahnice. Cieľom opatrenia je zvýšiť zastúpenie chovov s takými chovnými postupmi, ktoré sú nad rámec príslušných povinných štandardov vedúce k zlepšeniu životných podmienok zvierat. Očakávanými efektmi v prípade zaradenia chovov do tohto opatrenia sú zlepšenie prirodzeného správania zvierat, redukcia rizika úhynu zvierat najmä mláďat, celkové zlepšenie zdravotného stavu chovaného dobytka. V prípade, že farmár úspešne zaradí svoj chov do opatrenia životné podmienky zvierat, sú mu platby vyplácané počas 5-ročného obdobia, v priebehu ktorého zároveň musí plniť opatrením stanovené podmienky a pravidlá hospodárenia. Výšku platieb predstavujú sumu v eurách na jednu dobytčiu jednotku zaradenú do opatrenia za 1 rok záväzku. Podpora z opatrenia životné podmienky zvierat je určená poľnohospodárom, teda fyzickým aj právnickým osobám podnikajúcim v poľnohospodárskej prvovýrobe na území Slovenskej republiky, ktoré chovajú vybrané druhy a kategórie hospodárskych zvierat. Zlepšenie životných podmienok v chove hydiny. Toto podopatrenie sa týka len výkrmu kurčiat. V prípade, že podnik zaradí svoj výkrm kurčiat do opatrenia životné podmienky zvierat, musí počas celého 5-ročného obdobia záväzku plniť nasledovné špecifické podmienky. Chovný priestor osadiť zvieratami jednorazovo do 24 hodín, hĺbková podstielka na začiatku turnusu aspoň 10 cm vysoká, podať hlásenie o naskladnení a vyskladnení chovných priestorov za každý turnus, zabezpečiť 2-krát denne kontrolu chovného priestoru a hydiny s vyplnením halovej karty, zaťaženie podlahovej plochy do 30 kg živej hmotnosti na 1 m štvorcový chovného priestoru, zabezpečiť krmné zariadenie, ktoré umožní prístup pre najmenej 70% zvierat naraz a sprístupnenie krmiva počas celého dňa, sprístupniť vodu počas celého dňa a zabezpečiť napájacie zariadenie, ktoré umožní prístup pre najmenej 70% zvierat naraz alebo kvapkové napájacie zariadenie, dĺžku výkrmu kurčiat najmenej 40 dní od jednorazového naskladnenia chovného priestoru, teplota vzduchu v hale nesmie presiahnuť o viac ako 2 stupne Celzia teplotu vzduchu vo vonkajšom prostredí, ak je od 1. mája do 31. augusta teplota vzduchu vo vonkajšom prostredí vyššia ako 30 stupňov. Výška podpory pre toto podopatrenie predstavuje 75,42 € na jednu dobytčiu jednotku. Zlepšenie životných podmienok v chove hovädzieho dobytka. Zlepšenie prirodzeného správania zvierat, voľný chov ustajnených dojníc. Podopatrenie sa týka len voľne ustajnených dojníc vo veku nad 24 mesiacov, nie dojčiacich kráv. V prípade, že podnik zaradí svoj chov dojníc voľným ustajnením do opatrenia životné podmienky zvierat, musí počas celého 5-ročného obdobia záväzku plniť nasledovné špecifické podmienky. Dodržať minimálne rozmery plochy ležiska a celkovej plochy koterca v zmysle podmienok. Zabezpečiť zvieratám počas celého dňa nepretržitý prístup ku krmivu a čistej vode.
Vytvoriť počas doby záväzku optimálne skupiny kráv v laktácii v počte maximálne 40 kusov na základe štádia laktácie, telesnej hmotnosti a veku. Zabezpečiť chov dojníc výbehom mimo ustajňovacieho priestoru alebo pastevný spôsob chovu kráv. Zabezpečiť voľný pohyb zvierat, nepriväzovať zvieratá v ustajňovacom zariadení, len v prípade nutnej potreby, napríklad izolácia chorého zvieraťa, ošetrovanie paznechtov, pričom o tomto musí byť vedený záznam u hlavného zootechnika. Výška podpory pre toto podopatrenie predstavuje 82,59 € na jednu dobytčiu jednotku. Zlepšenie životných podmienok v chove hovädzieho dobytka. Zlepšenie prirodzeného správania zvierat, maštálny výkrm dobytka. Podopatrenie sa týka len nasledovných skupín chovu hovädzieho dobytka. Maštálneho výkrmu bíkov vo veku od 6 do 24 mesiacov, maštálneho výkrmu volov vo veku od 6 do 24 mesiacov. V prípade, že podnik zaradí svoj výkrm bíkov alebo volov vo veku 6 až 24 mesiacov do opatrenia životné podmienky zvierat, musí počas celého 5-ročného obdobia záväzku plniť nasledovné špecifické podmienky. Dodržiavať minimálne rozmery plochy ležiska, minimálnu dĺžku krmného miesta alebo minimálne rozmery na plochu a kus pri celoroštovom kotercovom ustajnení výkrmového dobytka. Vytvoriť počas doby záväzku optimálne skupiny ustajnených bíkov a volov v počte maximálne 15 kusov. Zabezpečiť pevný výbeh, ktorý musí spĺňať špecifickú podmienku zväčšenia podlahovej plochy o minimálne 10%. Zabezpečiť voľný pohyb zvierat, nepriväzovať zvieratá v ustajňovacom zariadení. Výška podpory pre toto podopatrenie predstavuje 20,95 € na jednu dobytčiu jednotku. Zlepšenie životných podmienok v chove hovädzieho dobytka. Zlepšenie prirodzeného materského správania dojníc. Podopatrenie sa týka len chovu dojníc mliekových a kombinovaných plemien, ktoré sú vyradené z mliekovej produkcie a sú určené iba na odchov jalovičiek do 3 mesiacov veku. V prípade, že podnik zaradí svoj chov takýchto dojníc do opatrenia životné podmienky zvierat, musí počas celého 5-ročného obdobia záväzku plniť nasledovné špecifické podmienky. Zabezpečiť najmenej 2-krát denne toaletu vemena dojčiacich kráv a dodájanie kráv v čase nadprodukcie mlieka. Odchovať minimálne 3 jalovičky v 3 trojmesačných cykloch od jednej kravy za laktáciu. Zabezpečiť prístup jalovičiek k jednej krave po dobu 2 mesiacov permanentne, v 3. mesiaci obmedziť prístup jalovičiek ku krave na 2-krát denne s prikrmovaním kvalitným jadrovým krmivom a senom. Viesť dennú evidenciu dojčiacich kráv. Zabezpečiť potrebné ošetrenie jalovičiek a kráv. Plniť minimálne rozmery plochy ležiska a celkovej plochy koterca pre teľatá. Podnik, ktorý má ležiskový priestor s boxmi, musí zabezpečiť rozmery týchto boxov v súľade s vyhláškou Ministerstva pôdohospodárstva Slovenskej republiky 230 z roku 1998 zbierky zákona. Zabezpečiť ošetrovateľa na činnosti stanovené vyššie, na každých 20 kusov kráv s teľatami jedného ošetrovateľa. Výška podpory pre toto podopatrenie predstavuje 336,22 € na jednu dobytčiu jednotku.